Modlitba za archaniela Michaela. Dobrý deň, dnes je útorok, dnes je deň archaniela Michaela. Nadýchnite hlboko modrú michaelskú farbu do svojej aury a potom povedzte: Milovaný archaniel Michael, žiadam ťa, aby si ma obklopil svojim hlbokým modrým plášťom ochrany. Prosím, daj mi dnes silu a odvahu vo všetkých situáciách. Pomôž mi hovoriť úprimne a povedať, čo naozaj cítim s taktom a pravdou. Nechaj ma držať tvoj meč pravdy tak, aby som mohol odrezať všetko, čo už nepotrebujem a mohol kráčať po tvojom boku. Tak sa staň, stalo sa tak.